Vždy som vyštípaný. Zasa? Počkaj, toto sme už mali. Dobre, takže Európa 2 maximum muziky, tak to je to napísané. Aha. Teraz by si mal ty dať. Tak teraz ja dám. Nešik, ja viem. Aby to viem, že ale keď to budeme tak natáčať, ale nie, tak keď to budeme tam natáčať, vieš, že keď to bude, že Európa 2 maximum muziky. Hej, a čo je Európa 2 ako? Tak, lebo oni povedali, že kto je ten Tommy Kid, tak ty dáš. No ale ja... Vieš, tak ja dám Európa 2 maximum muziky. To je akože televízia, alebo niečo? Keby si mal tak, že čo to je Európa 2? To je čo? Akože tým sa, ty dehonestuješ, alebo ty sa odpíšeš, že je niečo, to je Európa 2? Nie, nemyslím si. Hlavne ty nie, lebo však ja ťa považujem za inteligentného a super chlapca, takže to vôbec nie. Dobre, základ je, že to 24. a 25. čo bude v Eurovej, vybereme si niektorý deň, vtedy ich zoberieme, týchto moderátorov, ktorí majú strašne veľké reči a neviem čo nám o sebe, lebo že, jak som ti hovoril, si videl aj to video, jak ma ohovárali a čo neohovárali, akože neviem, či vyzývali alebo čo, keď som išiel do ráda, že kto to je ten Tommy Kid? Vieš, to povedal Tommy z Detoxu. A s Dadíkovou si tam robili srandu. Tak pôjdeme teraz pekne, dáme si ich po jednom ringu, 1, 2, 3, 4, 5, neviem koľko je tam tých moderátorov, tých si podám a nech sa zapotia troška. No, však jasné. Nech vedia, že čo to je. Čo hovoríš na ženy? Lebo však na ženy sú tam, je tam Dominika, sú tam ďalšie sympatické kočky. Bez ohľadu na to, či žena, nežena, proste je to Európa 2, tak by mali ísť do toho, nie? Dobre. Dobre, tak potom spravíme aj také oficiálne video, že nejako ich vyzveme. Už potom dáme na osobu. Že Roma Juráško, keď máš gule, tak poď po tebe. No, môžeme tak to spraviť. Dominika Dadíková, keď si chlap, tak poď do ringu. Tak. Dobre, zoberieme si ich tam do Eurovej, 24-25 august, môžu aj jeden deň, aj druhý deň, že ich môžeme rozdeliť, jedna skupina bude vtedy mať popravu, druhá skupina bude mať vtedy popravu a ostane len riadiaci štáb potom v Európe. Môže robiť napínavé, nech sa to rozdelí na 2 dní, a už nás je menej v Európe, títo sú na PMK, títo sú hospitalizovaní, títo sú na psychiatrii. Áno, lebo nezme si psychický tlak na ich osobu, vieš. Už len to, keď sa pozrieme na seba, vieš, jak boxeri sa pozerajú, keď sa pozrieme na škaredo, áno. Keď sa pozrieme na škaredo na seba, tak možno taký Roman Juráško to neznese, vieš. A skôr sú kolona spadne na zem od toho KO. Áno, to bude asi prvýkrát v histórii slovenského boxu, keď... Čo Tommy Kid zabil s pohľadom. Áno, tak dáme. Áno, a preslavím sa tým. Prvé KO bez pohnutia ruky. Áno, ale normálne považujeme tento zápas ako víťazný. Dobre, teším sa na nich. Bude sranda, určite dajú oni nejaké video, jak si oni podajú a neviem čo, blablabla. A to všetko chce špeciálne. A na to máme zazný kontru. Ale to nebude trvať dlho, lebo však oni majú čas do toho 24. respektíve 25. augusta. Dovtedy si môžu robiť srandu zo mňa, môžu robiť čo chcú, ale potom ten deň už ideme. To bude deň zúčtovania. Tak. Tak teším sa na to, bude to také zábavné. A my sa zasmieme na konci. Jasné. Ruku na to. Čau.